Sviatok všetkých svätých roku 1978 poznamenal Košice tragédiou, ktorá nemá v moderných dejinách mesta obdobu. Odvtedy prešlo takmer 20 rokov, ale obyvatelia Košíc dodnes spomínajú na dopravnú tragédiu s pietou. Celé mesto smútilo spoločne s rodinami, ktoré stratili rodičov, matky, synov a dcéry. Absurdná a zbytočná nehoda im vzala to najdrahšie, čo mali. Na Dušičkové sviatky roku 1978 električka číslo 6 zabila 9 nevinných ľudí a desiatky cestujúcich natrvalo zmrzačila. Všetci, ktorí v nej to ráno cestovali, zostali bolestne poznačení na celý život. To bol masaker. Doslova odseknuté ruky, prsty, časti tiel. Zavreli dvere a nechceli ma pustiť dnu. Ja som ostala za dverami a hovorím, Pane Bože môj, hovorím, čo len aby žila. Tak som počula, že zamkli kľúčom a ja som tie dvere chytila, otvorila som ich. Neviem ako. Neviem dodnes, čo sa stalo, len som tie dvere zamknuté otvorila. A jak som ich otvorila, hneď som videla, na zemi ležala prikrytá. Bol to asi najsmutnejší sviatok všetkých svätých. V ten deň sa prišlo rozlúčiť s nevinnými obeťami skoro celé mesto. Medzi tými, ktorí zahynuli bolestnou smrťou, udusení, pomliaždení a dolámaní, bola aj 14-ročná gymnazistka Janka Šestáková. Na pohrebe mladúčkej študentky sa zišlo takmer 3000 smútiacich ľudí. Jankin hrob, ako i hroby ostatných obetí, boli ešte celé mesiace posiaté kvetmi, vencami a sviečkami. S Jankou sa prišli rozlúčiť priatelia, spolužiaci, profesori, susedia. Počas týchto tragických novembrových dní na košických cintorínoch pochovali 9 nevinných ľudí. 4 z nich boli len na začiatku svojho života. Nemali ani 18 rokov. Ja som sa to dozvedela vlastne až niekedy, možno polke novembra. Ani som nevedela, že zomrela. Rodičia mi to nepovedali. To bola tragédia snaď polstoročie. Také dačo tu ešte som 40 rokov som v Košiciach, ale som nezažila. Miestom tragédie sa stal kopec medzi sídliskom Terasa a amfiteátrom. Na prvý pohľad tento úsek cesty nevyzerá príliš strmý, ale električky na ňom môžu nabrať nebezpečne vysokú rýchlosť. Vodiči musia preto brzdením kontrolovať vozidlo, aby dokázali bezpečne zastaviť na zastávke, ktorá sa nachádza priamo pod kopcom. Práve tu, 30. októbra 1978, cesta električky číslo 6 vyústila do tragickej nehody. Predtým vlastne sa púšťali a brzdili tesne pred tou zátačkou a možno sa to stalo osudným, možno to x električiek predtým ubrzdilo a táto jedna nie. Vodičkou električky je 26-ročná Marta Lileková. V osudné ráno, keď o 5:00 nastupuje do práce, je rozrušená. Už niekoľko dní sa cíti nesvoja. Podľa niektorých kolegov mladá žena rieši vážne rodinné problémy. Depresia, strach a úzkostné pocity môžu poznačiť jej sústredenie na jazdu. O niekoľko minút po 5:00 Marta odchádza s električkou číslo 6 na prvú rannú jazdu po pravidelnej trase zo železničnej stanice na námestie Maratónu Mieru. Do
Do osudného okamihu prejde túto cestu 2-krát. Električka je ešte takmer prázdna. Najväčšia špička príde až okolo 7 hodiny. Ale už v tomto čase má vodička pocit, že brzdy reagujú oneskorene a nedokážu regulovať rýchlosť jazdy tak, ako bola zvyknutá. Ale ona má teraz plnú hlavu vlastných starostí. Nebolo to ničím špeciálne ráno, bolo to úplne normálne pondelňajšie ráno, ktoré bolo sichravé, také možno jak dnes. Nič zvláštne. Akurát, že bolo posledné spoločné. Ako každé ráno, Janka sa dohaduje s kamarátkami, že sa stretnú o 10 minút na križovatke. Odtiaľ pôjdu spoločne na spoj a do školy. Otec sa ponúkne, že Janku odvezie, ona však odmietne. Chce sa stretnúť s kamarátkami a predviesť sa im v nových veciach. Janka odchádza na električku. Ani len netuší, že sa rodina pohromade vidí posledný krát. Toľko mi hovorila medzi dverami, že mami, neper. Ja prídem do školy, ti pomôžem. A to bolo všetko. Ešte si bola nové čižmy, nový kabát. Prvýkrát to mala na sebe. Išla taká šťastná, vyfintená. Ešte do toho zrkadla sa poslednýkrát pozrela. Mami, ako vyzerá? Tak sa hovorím, veľmi dobre, môžeš ísť. To ráno sme išli do školy v podstate 4 kamarátky spolu. Takže sme sa stretli na polceste. 2 spolužiačky z jednej strany, 2 spolužiačky z druhej strany a išli sme spolu na zastávku električky. Eva študuje na umeleckej priemyslovke. V to ráno sa ešte rýchlo snaží dokončiť zadanie z kreslenia. Aj ona dochádza z internátu do školy s spojom číslo 6. Bývala som na internáte na Garbanovej ulici a každý deň som absolvovala vlastne tú trasu električkou dole kopcom smerom k amfiteátru. To ráno o 7 hodine nastúpi do električky takmer 200 ľudí. V tej chvíli by nikomu z nich nenapadlo, že v náoko neškodnom dopravnom prostriedku nájdu smrť, bolesť a zúfalstvo. V električke je veľa mladých ľudí. Študenti z internátu aj žiaci, ktorí dochádzajú na gymnáziá. Ale sú aj ľudia, ktorí zostanú stáť pred zatvorenými dverami. V to ráno som šla so spolužiačkou do školy, vybrali sme sa na zastávku. Došla električka číslo 6, bola totálne preplnená. No ja som chcela nastúpiť, ponáhľali sme sa do školy, ale spolužiačka, volala sa Marika Vlasáková, ma prehovorila, aby sme nenastúpili, že však za chvíľu príde RK, bola to lepšia električka, pretože netrebalo prestupovať. Električka číslo 6 sa vydáva na svoju poslednú jazdu, ktorá sa stane cestou smrti. V 2 vozňoch je maximálny počet ľudí. Všetky sedadlá sú obsadené, ľudia stoja natlačení na seba. Takmer sa tam nedá pohnúť. Jazda prebieha normálne. Zatiaľ nič nenasvedčuje tomu, že sa schyľuje k tragédii. Električka naposledy zastane na zastávke Poliklinika a ďalej smeruje k zastávke Amfiteáter. Tu sa rýchlosť jazdy pomaly začína zvyšovať a vodička sa márne snaží spomaliť. Znervóznie. Pre nás to bola do určitej chvíle možno zábava, ale určite to nebolo nič že by sme si mysleli, Ježiš, čo sa teraz stane s nami. Po chvíli sa situácia mení. V električke je zrazu neznesiteľné ticho. Ľudia začínajú tušiť, že sa deje niečo zlé. Počuť iba vrzganie vozňov, ktoré sa rútia dolu kopcom.